naše milé váhy, pokračovanie videa. Áno, treba nechať ísť nejaké presvedčenia, lebo nie všetko, čo sme sa v živote naučili, je správne, áno. A to, že sme s niekým vo vzťahu, to neznamená, že máme prestať rásť, áno. Ono to tak býva, že keď s niekým začneme byť, je to jedna osoba a po niekoľkých rokoch je to celkom úplne iná osoba, áno. Práve, že ten, kto sa nemení, to je proste trošku chyba. Áno. My musíme na sebe pracovať a vzťah dvojplameňa je na to, aby sme pracovali. Áno, je to zrkadlo. Tam sa učíme byť zraniteľní. Áno. Učíme sa otvoriť srdce tej druhej osobe. Ale takisto nikdy nezabudáme na seba v takýchto vzťahoch. Áno, tam je tá rovnováha medzi osobným životom a byť vo vzťahu. Áno, vy sa v tom vzťahu sa cítite úplne voľný, tam nie je žiadna žiarlivosť. Vy môžete byť tým, kým ste, áno. Nemusíte nosiť žiadne masky. Tento vzťah je naozaj Bohom daný, áno. Alebo keď čakáte takto, áno, keď čakáte na tú spriaznenú dušu, tak takáto osoba alebo takýto vzťah vás čaká a vy musíte zatiaľ pracovať na sebe, byť tou najlepšou ja, áno, tou cisárovnou, čo bola, čo predtým som o nej hovorila. Váhy. Cisárovna je ako všetky tie kráľovny dokopy. Tá vášnivá a kreatívna kráľovna, tá starostlivá a milujúca, tá finančne stabilná a múdra, áno, tá múdra a logická, proste cisárovna, to ste vy, alebo císar, to je jedno, ale takéto energie, áno, kreatívny, vášnivý, logický, múdry, má všetko, áno, peniažky, materiál a no. Vy ste takýto balíček, takže ja viem, že alebo sa túžite stať tou, no v hĺbke duše vy ste tá Empress, áno, tá cisárovna. Alebo na tom pracujete. Takže vy si aj zaslúžite, áno, presne, takú istú osobu k vám, toho cisára. Áno? Váhy, vidím, že spracujete, tam bola 8 minci, pracujete na sebe. Je tam veľa možností, ako to dosiahnuť. Nasledujte intuíciu a musíte sa iba rozhodnúť, musíte vysť z toho svojho krúhu istého, áno? Tie zmeny prichádzajú, ale prichádzajú isto, áno? Pomaly, ale isto. Ale naozaj ošetrenie vnútorného dieťaťa a minulé traumy, nenoste si to do nových vzťahov a takisto, keď ste vo vzťahu, pracujte na sebe, áno, staňte sa cisárom, staňte sa cisárovnou, buďte tou najlepšou polovičkou, akú môže váš partner mať.
aká môže ten budúci partner vás mať. Áno, váhy, vy ste úžasní. Ja vo vás verím, verte aj vy v seba. A ja cítim, váhy, že to bolo všetko, áno, pre dnešok. Ja vám prajem všetko dobré, opatrujte sa. Keď vám toto čítanie rezonovalo, dajte like, napíšte správu, keď chcete počuť odo mňa viac. Nasledujte ma, budem rada a naozaj buďte šťastní a ja vám prajem všetko dobré, buďte milovaní, zdraví a dovidenia. Pa!